Pokračujeme druhou kázňou z tej série 5 dôrazov reformácie. A tento rok sme si teda pripomenuli 506. výročie protestantskej reformácie. A musím povedať, že vy, ktorí ste, možno pochádzate z prostredia evangelickej církvy, tak je vám táto téma trošku bližšia. A musím povedať, že my ako apoštolská církev, a keď som sa so tak tým zamýšľal, tak, tak kus dlžíme, máme taký dlh voči tomuto odkazu, a to je jeden z dôvodov, prečo sme sa tak rozhodli, že sa chceme trošku vrátiť späť, aj s takým postojom vďaky, ale s tým, že ozrejmime si vlastne, že o čo ide. O čo ide, pretože vďaka protestantskej reformácii sme tu aj my dnes a je to niečo, čo pohlo dovtedy tak skostnatené a zdeformované späť k životu. A minulé som hovoril viac troška z tej histórie, tak vás pozývam možno, choďte do archívu na našu web stránku a vypočujte si to. Dnes spravím len rýchly prierez a ideme ďalej. A v princípe v roku 1517 pribil Martin Luther svojich známych 95 test na dvere kostola vo Wittenbergu a, a tak dal do pohybu takzvané kolesa reformácie. A odtedy sa to všetko tak začalo nejakým spôsobom hýbať. A tá základná vec je, že Reformátori, či to bol Martin Luther, alebo niektorí pred ním, alebo niektorí po ňom na základe tejto výzvy, sa tak vrátili k písmu ako takému a je to o znovu objavení skutočnej moci evanielia. O jednoduchej ceste spásenia pre každého človeka. To je úplne, že keď nevieš o čom Reformácia, tak to je návrat k písmu, návrat ku Kristovi, návrat k evaníliu. Namiesto odpustkov, omší, relikví a iných rôznych prostriedkov na to, že čo robiť, aby som mohol byť OK s Bohom, znovu objavili to, o čo v podstate ide, o Krista a evanílium. A reformácia vo svojej podstate nie je o ničom fundamentálne novom, ako my si zvykneme potom tak nejak túžiť, alebo nejak si to zvykneme predstaviť, je to o znovu objavení niečoho zabudnutého, o nárovnaní pokriveného, to tak rád hovorím. Je to o návrate k niečomu, čo Boh dokonale sformoval. Že cesta spásy pre človeka. My ako ľudia sme to kvalitne zdeformovali a preto bola potreba reformácie. Späť k tomu o čo naozaj ide. Takže o tomto je a ten pokus reformátorov zosumarizovať to biblické učenie o spáse človeka dnes poznáme ako 5 solas reformácie, to je 5 latinských fráz, ktoré sumarizujú to biblické učenie o spáse človeka. To slovo sola je z latinčiny a znamená jedine, len, iba alebo výhradne. Čokoľvek z toho si do toho dosadíte a toto sú tie. Tie základné pravdy. Takže minule sme hovorili, dávali dôraz na tú, na tú kľúčovú sola skriptúra. To je jedine na základe písma. Okay? Biblia ako jediná autorita, finálna autorita pre akékoľvek učenie. To, podľa čoho môžete posúdiť dnes, či vám tu kecám a robím len nejakú motivačnú kázeň a poviem si, čo, ja zach čo sa mne zachce. Alebo, či to má nejakú oporu v niečom. A tou oporou, to podľa čoho to posudzujte, prosím, vždy, je Biblia. Jedine na základe písma. Druhý dôraz, solus Christus, jedine v Kristovi, sola gratia, jedine z milosti, sola fide, jedine skrze vieru a solideo gloria, jedine Bohu sláva. Takže toto je, toto je 5 kľúčových odkazov reformácie a Takže minule sme hovorili o prvom sola skriptúra, vypočujte si. Ide o to, že iba písmo Biblia je, je pretože je Bohom inšpirovaná, je našou neomilnou, dostatočnou a konečnou autoritou. Jedine Biblia má byť výhradnou autoritou pre všetky záležitosti viery aj praktického života nás kresťanov. Písmo a jedine písmo má byť štandardom, na základe ktorého sa musia posudzovať všetky učenia a doktriny církvy. Amen. Dobre? Dnes toľko uh, trošku uh, takého zopakovania. A dnes uh, druhý dôraz, Solus Christus. To znamená jedine v Kristovi. A možno je dobrá otázka, správna otázka opýtať sa, že akože, čo ty myslíme, keď tvrdíme, že jedine v Kristovi. ako Čo jedine? Zvyknete sa niekedy pýtať otázky. Podľa mňa je to dobré sa zamýšľať nad vecami, ktoré tvrdíme, pretože samo o sebe to možno postráda nejaký význam, ale ide o toto. Jedine v Kristovi vyjadruje konzistentné a hlboké biblické účenie, veľmi silno zakorenené v Biblii, čo dnes uvidíme, že spasenie, to je tiež už archaizmus, že spásť sa dá aj tráva na poli, hej, a možno dojde neskôr, keď ste to nepochopili. Čo je to spásať? To sú slova, ktoré sú nejako v nás už tak zarité, ale častokrát um, sú také už Hej? Ide o doslova o záchranu. Pokiaľ, pokiaľ, ja mám veľmi rád, um, to trošku tak, tak, keď čítam Bibliu, tak, tak rozšíriť svoje obzory. Existuje taký preklad, taká parafráza Biblie, ktorú treba brať tak s takou nácáskou, ale odporúčam všetkým, volá sa to že Bible napísal to môj kamarát z Čech, a... Saša Flek, on je, on je uh, úžasný teológ, uh, skvelý človek. Inak človek, ktorý, um, uh, ktorý je za uh, takým modernejším alebo súčasnejším prekladom Biblie, on je len v češtine, sa to volá Bible 21, hovorí to niekomu z vás niečo. Dobre, toto on tiež je za tým prekladom Biblie, ale napísal takú parafrázu na Ježišov život nazval to Parabible. A, a v podstate zasadil život Ježiša Krista do kontextu dnešnej doby, ako človek, ktorý Ježiš, človek, ktorý vyrasta niekde v Čechách na na venkovie, na, na, jak sa to povie, na dedine, hej, atď. a tak ďalej. A je to veľmi také osviežujúce, dober? takže odporúčam para Bible A tam, prečo o tom hovorím, tam, a Saša, toto slovo spás, alebo to, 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 to ako Ježiša oslovovali, tak on to tak parafrazoval do slova záchranár, čo sa mi strašne páči. Takže to je spás, v podstate ide o tvoju záchranu. Doslova, nie že nejako obrazne, ale doslova o záchranu tvojho života. O tom je spasenie. Preto potrebuješ zažiť spásu, lebo si strátený, si v hriechu, umieraš. Ak nie si v Kristovi. O tom je záchrana. Takže spasenie sa nachádza v samotnom Kristovi. A že jeho bezhriešný život a náhradné očistenie našich hriechov samotné postačujú na naše ospravedlnenie a zmierenie s Bohom Otcom. Dobre? O tom toto je, že jedine v Kristovi existuje naša záchrana, skutočná záchrana pred väčšnou smrťou a väčšný život. Jedine a výhradne v Kristovi. Viete, celé písmo, a my sme na to dávali dôraz, a Biblia je oslavou Božieho plánu spásy. Toto je v skutočnosti tak. Aj keď to tam niekedy možno vieme prehliadnúť veľmi ľahko, ale Biblia oslavuje Boží plán spásy a tento plán smeruje a vrcholí v Ježišovi Kristovi. Ježiš Kristus je epicentrom celého Božieho príbehu. Písmo Biblia je jeden veľký, ja to tak rád nazývam, že veľký metapríbeh, ktorý vedie ku Kristovi. A je to, je, to, je to niečo krásne. A hovoriac o Ježišovi Kristovi, um, taká malá odbočka. Mnoho v ľudí možno vlastne ani nevie, čo znamená meno Ježiš. Viete? Lebo je to také, že Ježiš sem, Ježiš tam. A častokrát um, sa, sa v dnešnom a v, dnešnom, v dnešnej dobe spo, používa, používa aj v slovnom spojení s jeho matkou Ježiš Mária. Hej, počujete to zľava správa od svojich príbuzných vo svojej škole, práci, kdekoľvek. Ježiš Mária sem, Ježiš Mária tam. Takže toto častokrát znie, bez toho, že by sme ja vôbec tušili a rozumiem, že nejak sa to tak, tak zakotvilo niekde v tej spoločnosti a až, až takto slengovo, a až priam častokrát vulgárne. Ježiš, Ježiš pochádza z hebrejského slova Ješua, čo znamená Boh zachraňuje, alebo Boh je spásou. Keby som to mal parafrázovať, Boh je záchranár. Boh je záchranou. Ježiš, toto znamená. V druhom rade, Kristus, keď hovorím Ježiš, Kristus, Kristus, to nie je priezvisko, ako ho dnes poznáme, a možno je to akože dobre trošku to zmieniť a, a ozrejmiť. Pokiaľ hovoríme tento dôraz, Ježiš, jedine v Kristovi. Kristus nie je priezvisko, Kristus pochádza z gréčtiny, zo slova Christus, Christos. V hebrejčine je to možno známejšie, pokiaľ sa pohybujete v, v prostredí cirkvi nejakú dobu, tak slovo Mesiáš je celkom známe. že? A toto je e hebrejský ekvivalent, slova Christos, Kristus, Mesiáš, čo znamená pomazaný alebo vyvolený. Ešte viac sa mi páči to slovo vyvolený alebo pomazaný. To, to v tej, v tej biblickej hantirke znamená v podstate toto, že si, si pomazaný, znamená, že si uschopnený vykonať to, na čo som ťa poslal. Toto je tvoj zámer, preto to som ťa stvoril, preto to som ťa pomazal, preto... To si vyvolený. A asociácia so známou postavou Nia z kultovej klasiky Matrix, Matrix je na mieste. Je to taký, neviem či ste nad Matrixom niekedy rozmýšľali v duchovnej rovine, ale celkom je to zaujímavé sa pustiť týmito myšlienkami. Takže áno, Ježiš Kristus, Boh je spásou. Kristus znamená mesiaš. Vyvolený, pomazaný, aby urobil, vykonal to dielo na ktoré bol stvorený. A mimochodom Ježiš bolo v prvom storočí v Galilei, tá oblasti Izraela, ktorú, ktorú dnes, a ako ju dnes poznáme. To bolo veľmi populárne meno, vedeli ste o tom? Ježiš to nebol unikát, že Ježiš je jeden, jeden Ježiš existoval v tej dobe, ktorý bol veľmi, akože, a on bol signifikantný, ale bolo to veľmi populárne meno. Často si myslíme pri čítaní Biblie, že Ježiš bolo že, že, že on bol nositeľom veľmi unikátneho mena a že nikto iný sa tak nevolal. To tým chcem povedať. Nie je to však tak. A aj kvôli tomu bol Ježiš Kristus často nazývaný Ježiš Kristus z, z Nazareta. Podľa svojho rodného mesta. A, a, a prečo ho tak museli nazývať? Práve preto, lebo to nebolo jediné unikátne, je ujedinelý výskyt človeka s týmto menom. Ale to, prečo to hovorím, Ježiš už vo svojom mene. To je tá podstata. Meno Ježiš. Nesie to základné posolstvo. Jeho meno, Boh je spásov, Boh je záchrana. V Bohu, boh ťa chce zachrániť. Jeho meno už odzrkadlo je ten dôvod, prečo bol poslaný a k čomu bol Bohom, Otcom pomazaný, vyvolený. Je to krásne. Nositeľ mena s jasnou misiou, s túžbou po tebe a po mne prichádza na tento svet. Že jedine v Kristovi nachádzame spásu. Neexistuje žiadna iná cesta. A problém je ale v tom, lebo zase nejaký problém je vždy, že... A vždy sa musíme dostať k tomu, že v čom je problém. Problém je v tom, že ľudia, človek ako ja, ako ty, my sme poznačení hriechom. A je našou hlbokou túžbou, keď ja sa na tým tak zamýšľam, tak, tak to nachádzam a, v histórii, vidím to vo svojom živote, možno to sa ty s tým budeš vedieť stotožniť, ale našou hlbokou túžbou je zachrániť samých seba. To je niečo, čo nás sprevádza, v čom si tak, akože, tak hovieme a v čím by sme sa chceli hrdiť alebo píšiť. Je to niekde v nás a je to ovocie Hriechu. Ak mi neuveríte, alebo neveríte pre nič iné, tak pozrite sa na históriu kinematografie. dobre? Dominujú filmy o záchrane ľudstva, že cez nejakého hrdinu. Tá, tá postava nejakého hrdinu, ktorý dokáže zachrániť všetkých, celé ľudstvo, seba, to, to je dominantné v kinematografii. Prečo tak túžime po záchrane, po seba záchrane, toto je moja myšlienka, a nie... Po záchrancovi. Tu niekde je ten rozdiel, to pnutie. To v nás, čo túži, ja to dám. Ja to dám aj sám. Bože, it's OK, ja to nepotrebujem. Pozeraj nám to. Pozeraj na mňa. Možno sa v tom nachádzaš, možno to ako takto nehovoríš Bohu, ale smerujem niekam. To sú myšlienky, možno, ktoré ťa dennodenne ženú že máš pocit, že to dávaš, že by si to možno aj dal, že už si dosť OK, že si dosť dobrý, a že, že, by si sa mohol postaviť pred Boha, alebo mohla postaviť a povedať. Teda dal som to, dala som to. My strašne túžime po seba zachrániť. chceme to dať, ten výkon nás ženie, ale Božia, Boží plán, Boží zámer nebol vystrojiť nás a všetkým výbavením, toolboxom k tomu, aby sme dokázali seba zachrániť, Boh posiela záchrancu. Pretože vie, že toto vy nedáte. Na toto som vás nestvoril. Toto nie je podstata. Toto nie je o tom. A je to dôležitá otázka, to, že celý Boží plán záchrany, celý Boží plán spásy nespočíva v uschopnení človeka zachrániť seba samého. Je to smutná správa pre vás dnes? Že ak vás k niečomu Boh mňa neuschopnil, tak to je, že ty budeš vedieť zachrániť samého seba. Nikdy. Nikdy. Boh, k tejto téme sa dostaneme ešte ďalšie dve nedele, vždy troška z iného, z inej strany a pôjdeme trošku hlbšie. Takže nechcem všetky náboje dnes vystrieľať, ani to nie je moja pointa. Podstata je dnes položiť základ, upriemiť náš pohľad jedine na Krista. Toto je, priatelia, konzistentné účenie Biblie. A môžeš si povedať, čo od začiatku, od Genesis? Áno, v obrazoch Boh zjavuje svoj plán, až tento plán záchrany vrcholí, keď Ježiš Kristus zomiera na kríži a na tretí deň vstane z mŕtvych. Mimochodom, to vzkriesenie častokrát tak odsúvame. Že si, tak, si tak hovieme v Ježišovej smrti, ale bez, ak Kristus nebol vzkriesený, tak Biblia hovorí, že stále ste vo svojich hriechoch. Takže ne, nenechávajme to tak. Boží plán záchrany vrcholí v smrti a vzkriesení Ježiša Krista. Po záchrancovi, tu je ale tá moja pointa, že my sa snažíme do poslednej chvíle vždy, hej, že ako sa hovorí, že topiaci sa aj slámky chytá, takže to je to naše aj v tej duchovnej sfére. Po záchrancovi častokrát siahame až v momentoch totálnej krízy, totálnej skazy. Úplne. A dnes som sa tu s jedným vzácnym človekom, ktorého nebudem menovať rozprával pred začiatkom a sme si hovorili o nejakých zdravotných výzvach a tak a hovorím, že áno, prečo je to tak, že, že, zanedbávame tak pravidelne také tie, tú prevenciu, hej, a ten dôraz na, na zdravie a že a nejdem, a nejdem k lekárovi, ja to dám, odsúvame, odsúvame, až kým sa nevieme častokrát ani postaviť z postela, až voláme záchranku, hej. Častokrát sme takí ľudia, máme to nastavenie v sebe, že ja to dám, ja to dám sám, it's ok. A toto nie je pointa, pokiaľ ide v väčšinu záchranu teba a mňa. Po záchrancovi často siahame až v momentoch totálnej skazy. A to je pointa, mimochodom, prečo Boh a potom ako prišiel hriech, prečo Boh neskôr skrze Mojžiša dáva zákon známých ich 10 prikázaní. A to je, to, tomu sa budem trošku venovať v ďalších nedelech, ale len taký, taký, taký náčrt toho. Možno ste si nikdy neuvedomili, že zákon nebol daný preto, aby si sa jeho dodržiavaním stal OK pred Bohom, aby si sa zachránil, aby si sa vykúpil. Zákon nie je výbava, ktorú si máš nejak nainštalovať na seba, alebo podľa ktorej niečo máš dať. On je dobrý, ale zákon slúži a toto Biblia dáva na to dôraz Pavol Apoštol v Rímanom, že zákon bol daný preto, aby sa ukázalo, že to nedáš. Aby sa ukázalo, že hriech je tu a ty si hriešný a potrebuješ záchrancu. To je Toto Boh zintenzívnil tým, že dal zákon, aby sa ukázalo, ako veľmi sme hriešni, ako veľmi to nedávame a že ako veľmi potrebujeme záchrancu. Takže zákon je dobrý, pretože nás má dohnať na pokraj samého seba, svojich možností, aby sme povedali, že ja to vzdávam. Bože, ja potrebujem záchrancu. A chcem vám prečítať, aby to nebolo len, že teraz niečo vykladám, ale prečítam vám jeden príbeh, v ktorom veľmi radikálne znie toto posolstvo okrem iných miest. A v skutkoch 4. kapitole a čítame nádherný, nádherný príbeh, a teda v, v tretej sa píše o tom, ako Peter a Ján uzdravili Chromého. A na tú reakcia je toto. Takže vám to prečítam. A kým hovorili ľudu o tom zázraku, čo sa stalo, pristúpili k ním kňazi, veliteľ chrámovej stráže so sadúcejmi a rozhorčovali sa nad tým, že učia ľud a viežišovi ohlasujú vzkriesenie mŕtvych. Wow. Položili na nich ruky a pretože už bol večer, zavreli ich do nasledujúceho dňa do väzenia. No mnohí z tých, čo počuli túto reč, uverili, takže počet mužov dosiahol asi 5000. tisíc. Wow. Na druhý deň ráno sa v Jeruzaleme zišli poprední muži, starší a zákonníci, veľkňaž, veľkňaž Anáš, Kajfáš, Ján, Aleksandra, všetci, čo boli z veľkňaského rodu. Takže to bola akože veľká vec, veľký meeting. Postavili Petra a Jána ich do stredu a vypitovali sa. Akou mocou alebo v akom mene, to je nejak zaujímavé, že v akom mene sa, ho pýtali, sa ich pýtali, v akom mene ste to urobili. A vtedy Peter, naplnený Duchom Svetým, im povedal, vodcovia ľudu a starší. A to, toto je rozdiel, ešte to dočítam, ale chcem tu len zdôrazniť, že Petra vidíme niekoľko dní predtým, ako zapiera Krista, ako je babely ako proste sa snaží vytočiť zo všetkého a tu zrazu Peter, plný Ducha Svetého, plný odvahy, viery vo vzkrieseného Krista, hovorí toto. Vodcovia ľudu a starší, keďže nás dnes vyšetrujete pre dobrý skutok na chorom človeku a pýtate sa, ako bol zachránený, nech je to teda známe vám aj celomu izraelskému ľudu. V mene Ježiša Krista Nazareckého, hej, aby ste si nepomýlili nejakého Ježiša, v ktorom mene sme to urobili. V mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali. To je odvaha, nie? Ktorého ste vy ukrižovali a ktorého Boh vzkriesil z mŕtvych. Vďaka nemu stojí tento človek tu pred vašimi očami zdravý. Toto je to význanie viery. On je ten kameň, ktorý ste vy, stavitelia zavrhli a stal sa uholným kameňom a v nikom inom niet spásy, lebo pod nebom niet iného mena daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Dobrá odvaha. Peter tu vyznáva niečo, čo sa stalo základným kameňom toho, aj toho odkazu Reformácie. Potom, že je tu Kristus, ľudia, je tu Kristus, ktorý jediný. V nikom inom nie je spási, jedine v ňom. Nie je iného mena, v ktorom, daného ľuďom, v ktorom by sme mali byť spasení. Skôr trošku, keď ešte Ježiš pôsobil na tejto zemi, Ježiš mal veľa uh, významných uh, výrokov a Ježiš o sebe povedal, ja som cesta, pravda aj život, nikdy neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa také exkluzívne, že? Povedal si si, že oh, to nemyslíš vážne, Ježiš. A my, my to dnes vieme pochopiť trošku spätne, ale predstav si, že si v tej dobe a počuješ toto. Možno by ti to prišlo arogantné, možno odvážne akokoľvek, ale reflektuje to podstatu toho odkazu dnešného. Ježiš jediný je cesta, pravda a život. A nikto nemôže prísť k Otcovi, ak len nie skrze Ježiša. Takže dnes nám pripomínam túto pravdu. A možno ju počuješ po 25. krát, možno ju počuješ prvýkrát, možno to nikdy nerezonovalo v tvojom živote. Čiže je to tak alebo onak. Dnes je veľmi dôležité si priznať, že potrebuješ záchrancu. Jedine v Kristovi je tá záchrana. Jedine v Kristovi je väčší život. A to je tak, ako to nazývame, že jednoduchá cesta spásenia. Prečo je jednoduchá? Dozviete sa na budúce. Ale svojím spôsobom v niečom je veľmi zložitá. A viem, že, som to opakoval, že sa opakujem, ale zložitá je v tom, že to chce našu pokoru. To, to, je v tom, to je v tom pnutí toho nášho, že ja to dám versus vzdávam sa. Bože, vzdávam sa. Prosím, zachráň ma. To hosana, ktoré sme spievali, to je to, je to význanie z hebrejčiny. Bože, zachráň. Si ochotný, ochotná dnes znova. A možno to potrebuješ vo svojom živote znova pevne založiť, znova sa potrebuješ otriasť od tých jednotlivých nánosov a toho, že si upadol, upadla späť do, do tej snahy niečo k tomu pridať. Snahy seba záchrany. Možno to potrebuješ dnes pustiť a vrátiť sa k podstate Evanielia. A to je to, že jedine v Kristovi je záchrana a že záchranára potrebuješ. A chcem ti povedať, že Ježiš je tu pre teba dnes. Chcem posledné dva verše prečítať a potom to uzavrieme trošku iným spôsobom, ako sme zvyknutí. Dobre? A, a chcem, aby ste tieto dve pasáže si skúsili tak zapísať do svojho srdca, do svojej mysle. Nech je to takou oporou tomu a pevným základom, na ktorom budete môcť stáť. Aj v tomto dôraze, o, dnes, o ktorom dnes hovoríme. Prvý je z 2. Korinským 5. kapitoli. Preto ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Staré veci pominuli, nastali nové. A to všetko je z Boha, ktorý nás zmieril zo sebou skrze Krista. Hej. Skrze Krista a dal nám službu zmierenia. Veď Boh v Kristovi zmieril svet zo sebou. Dôraz na ňoho nie je na nás. Dôraz na Ježiša Krista. A druhý text, ešte trošku pre mňa, že ah, silnejší, Pavol v Galackým druhej kapitole vyznáva. Už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A život, ktorý teraz žijem v tele, žijem vo viere v Božieho Syna, ktorý ma miloval a vydal seba samého za mňa. A nepohrdám milosťou Božou, lebo ak je spravodlivosť skrze zákon, myslia s tým, ak, ak môžem byť v dobrom vzťahu s Bohom skrze to, že dodržiavam nejaké pravidlá, že robím toto a nerobím tamto. Ak to tak je, tak potom Kristus nadarmo umrel. Toto je veľmi silné. Takže vždy, keď to vo vás povstáva, taká tá túžba, že si to už dávam, asi som už dosť dobrý, vráťme sa späť k podstate, že nie, o to nikdy nešlo, nikdy nepôjde. Vždy išlo o to, že jedine v Kristovi. On je ten prostriedok smierenia, on je ten záchranár, ktorého Boh poslal. A my potrebujeme v pokore uznať, že potrebujem záchranu, potrebuješ zavolať na ňo. Ak to chceš spraviť aj dnes, alebo sa v tom potrebuješ znova pevne zakoreniť. pozývam ťa, aby si to spravila, sa budeme modliť a potom budeme spievať jednu pieseň, ktorá je takým význaním a takým sumárom toho všetkého a je veľmi silná. Pozývam vás, ak ju poznáte, pridajte sa ku nám a berte to ako svoju modlitbu, ako význanie toho, o čom dnes hovoríme, že je to jedine v Kristovi. Kolkoce, nebesky, z celého srdca ti ďakujem za... za tvoju milosť veľkú, za ten tvoj plán záchrany, že ty si to s nami nevzdal. Ty, keď sme my zhrešili, tak ty si nemával rukou nad nami a nenechal si nás v tom, ale vo svojej túžbe, vo svojej láske si robil všetko preto, aby si nás získal späť. Ďakujeme, že si nás nenechal, že si to nenechal na nás, že si nám podal v Kristovi tú záchrannú ruku, Pane. My ti ďakujeme, Ježiš, že si prišiel ako jas, s, jasným, jasným posolstvom a s jasnou misiou ako záchranca. Ďakujeme, že môžeme dnes vyznať, že jedine v tebe je spasenie, Ježiš. A ja sám vyznávam za seba, že odpust mi, páne, ak do toho pridávam čokoľvek iné. Ak sú tu nejaké slámky, ktorých mám tendenciu sa chytať, ktoré myslím, že by mohli byť polahčujúcou okolnosťou pred tvojou tvárou. Ja sa toho vzdávam, páne. A vyhlasujem spolu s Pavlom Apoštolom, že všetko, čo by mohlo mi byť na dobré, čím by som sa mohol chváliť, pokladám sa smeti, Páne, pred Tebou. Pretože chcem poznať len Teba, Ježiš. Prosím, nech toto je silný základ, na ktorom každý z nás môže stáť. Jedine v Tebe, Ježiš, je spása. Ďakujem Ti, že to môžeme v pokore prijať a odovzdať sa Tebe, Pán, a vyznať, že sme slabí, pane. A že Ti ďakujeme, že nás prichádzaš zachrániť. Oslavujeme Te, že si hoden všetkej chvály za to, čo si pre nás urobil. Je Tebe sláva. Amen.